Behať nemusia len ľudia, ale môžu aj zvieratá. Napríklad pes, mačka a hociaké inčie. Rôzne behy môžu byť cestné, cesporné a ešte aj prekážkové. Rôzne trate môžu byť aj ultramaratóny, maratóny, viacdňové behy, dlhé trate, krátke trate. A môže sa aj vyvrtnúť členok pri behaní, keď sa rozcvičujete. Jogging je známe pomenovanie pomalšieho druhu behu.